Telocvične spojenej školy Holíč sa vo štvrtok 25. septembra stalo po prvý raz dejskom už tradičného turnaja v plachtovom volejbale, ktorý sa opäť uskutočnil v rámci Európskeho týždňa športu a pripravili ho členovia Centra voľného času. 7. ročník turnaja mal rovnaké zloženie družstiev ako minulý rok. Oputovný pohár zabojovali zamestnanci Mestského úradu, tým mesta Holíč spoločne so správou Mestského majetku, obidve základné školy, špeciálna základná škola, materská škola a spojená škola. Férovú hru a veľa šťastia prišla hráčom zaželať aj zástupkyne primátora Lenka Látalová. Ja sa moc teším, že aj v týchto ťažkých časoch sa vieme takto zomknúť a možno sa stretnúť za účelom nielen tej výhry alebo hrania, ale teraz samozrejme aj nejakého pocitu spolupatričnosti a nádeje v to, že dokážeme proste spolu fungovať a mi na tom záleží. Druhé miesto z tej skupiny postupuje do finále. Základom tejto jedinečnej hry je pohybová synchronizácia všetkých 4 členov tímu na palubovke. A samozrejme správne zachytenie lopty do plachty a obné vyhodenie lopty cez sieť na miesto, kam súper nestihne zasiahnuť. Väčšina účastníkov už má s týmto športom skúsenosti a zápasy tak mali zaujímavý priebeh. K lepším výkonom družstiev prispela aj skvelá atmosféra a povzbudzovanie ostatných priaznivcov. Hralo sa na 8 víťazných bodov. Družstvá boli rozdelené do 2 skupín a potom prišla na rad aj vyraďovacia fáza. Na nepopulárnom 4. mieste skončilo družstvo základnej školy Bernoláková. Diplomy za bronzové 3. miesto si odniesla základná škola Školská a na striebornom stupienku skončila špeciálna základná škola. Z celkového cenného víťazstva na turnaji sa mohli tešiť hráčky materskej školy. Podujatie sa zaobišlo bez zranení a prinieslo hráčom aj fanúšikom pravý športový zážitok. Najväčšou odmenou pre organizátora bolo, že všetci účastníci sa dobre zabavili, zasúťažili a už môžu pomaly začať trénovať na budúci ročník tohto výnimočného holíckeho športu.